Matematika je neúprosná. Každé odberné miesto stojí peniaze. Čím viac odberných miest, tým viacej poplatkov. A môžeme prejsť k obciam, pretože každá obec má množstvo budov, verejné osvetlenie, čo znamená aj veľké náklady za energiu. Vedela by obec ušetriť, keby mali fotovoltiku na budovách? Veľmi dobrá otázka, tiež nie je jednoduchá téma a myslím si, že teraz je tá doba na to začať rozmýšľať aj o týchto veciach. Hej. Prečo o tom hovorím? Každá obec dneska má viacero budov, dokonca by som povedal, že niekedy aj desiatky budov, ktoré sú rozmiestnené v obci. A tieto obce, teda tieto budovy, každé z nich majú jedno alebo viacero odberných miest. To znamená viacero meraní. Matematika je neúprosná. Každé odberné miesto stojí peniaze. Čím viac odberných miest, tým viacej poplatkov. Otázka je, a čo keby tú elektrínu si vyrábali sami? Čo keby oni si urobili vlastnú takú komunitu? A čo keď nie sú vôbec ďaleko, že by sme ich možno mohli káblovo spojiť? Aj nevrajím 5 km káblov, ale proste z jednej strany je jedna budova, z druhej strany druhá budova, možno tam stačí 20-metrový kábel. A naraz viem ušetriť 4 odberné miesta a viem to spojiť do jedného. Alebo na jednej budove mám fotovoltiku a na ďalšej to viem používať. A na škôlke dáme fotovoltiku, úrad bude v tej skupine spolu zdieľať tú elektrínu. Toto je cesta, ktorou sa dá ísť.